Takže ďakujem a teraz krátko by som sa vám prihovorila na tému, prečo vytrvať v modlitbe. To je vec, ktorá sa ma nejakým spôsobom dotýka v poslednej dobe. Počula som príbeh o jednom chlapcovi, ktorý hovorí svojmu otcovi, otcinov, chcel by som bračeka. A otec mu hovorí, a čo takto sa za to modliť? Tak sa chlapec modlí prvý mesiac, nič sa nestalo, modlí sa druhý mesiac, nič sa nestalo, modli sa tretí mesiac, nič sa nestalo. Potom po šestich mesiacoch ho otec zobral do pôrodnice, odkryl tam ten záväz a tam braček. Odkryje druhý záväz a tam druhý braček. Odkryje tretí záväz a tam tretí braček. A hovorí otec tomu synovi, no čo, už si rád, že si sa modlil? A syn mu hovorí, no ja som rád, a ty si rád, že som sa prestal modliť po troch mesiacoch? <laughs> Takže zhruba asi o tomto budeme dneska hovoriť. Prečo sa oplatí vytrvať v modlitbe? Zodpovieme si na tri otázky. Má vôbec zmysel sa modliť, keď nevidíme výsledky našich modlitieb? Má vôbec Boh všetku moc? A tretia vec, obťažujeme Boha dostatočne na to, aby Boh bol ochotný uvoľniť svoju moc? V Lukášovi 18. kapitole, nemusíte si hľadať, je tam podobenstvo o nespravodlivom sudcovi. Prišla za ním žena, ktorá chcela, aby vyriešil jej prípad, ale mal na to svoje dôvody, prečo nie. A ona ale sa rozhodla, že to tak nenechá a natoľko ho obťažovala a otravovala, až sa rozhodol, že vstane a jej prípad porieši. Keď to bol nespravodlivý človek, možno nespravodlivejší, horší ako kdokoľvek, koho poznáme a vyhovel jej, o čo skôr je ochotný vyhovieť náš, nám, náš dobrý Boh, ktorý nás miluje a ktorý je spravodlivý a ktorý chce vždy odpovedať na naše volanie, lebo s ním máme vzťah, lebo sme jeho deti. Takže keď tento nespravodlivý človek takto zareagoval, o čo skôr zareaguje náš, náš dobrý Boh, v 7. kapitole je aj napísané, no, sekundičku, a čo by Boh nepomstil svojich vyvolených, ktorí volajú, 7. Verši, pardon, a čo by Boh nepomstil svojich vyvolených, ktorí volajú k nemu dňom aj nocou, hoď aj pre nich zhovieva, ba hovorím vám, že ich pomstí a to skoro, čiže uh, hospodin sa zastane tých, ktorí volajú k nemu, nepretržite. Uh, povedzme si uh, niekoľko dôvodov, prečo sa modliť. Prvý Boh. Boh vložil uh, jeho moc do nás. Myslím si, že keď si toto, kto si toto plne uvedomí vo svojom vnútri, stane sa absolútne človekom modlitby. Že Božia moc ktorá je v ňom samotnom, je vložená do nášho vnútra. V Lukášovi 24.49, môžete dať kľudne aj na obrazovku, Lukáš 24.49 je napísané, posielam na vás zaslúbenie ocovo, vy však zostanete v meste, kým nebudete vystrojení mocou z výsosti to je zaslúbenie pre nás. Sme vystrojení s mocou z výsosti. Efeským 3.20 je napísané. Tomu však, ktorý môže nad toto všetko učiniť o mnoho viac, ako my prosíme alebo rozumieme, a to podľa moci, ktorá pôsobí v nás. Takže na základe tohto verša sa pýtam, je Boh vôbec schopný učiniť všetko ešte aj nad to, čo prosíme a rozumieme? je Bože slovo hovorí, že ktorý je toho schopný. Takže áno, Boh je schopný. A preto moja, moja ďalšia otázka je, prečo to Boh potom nerobí? Prečo to nerobí v mojom živote? Prečo to neurobil vo vašom živote? V mnohých veciach, v ktorých sme na ňo volali a veci sa nezmenili. Prečo? Keď Boh je schopný. Odpovede v druhej časti tohto veršu Efeským 320, kde je napísané a to podľa moci, ktorá pôsobí v nás na základe tej moci, ktorá v nás pôsobí, sa tieto veci dejú. No Slovičko podľa je z greckého slova kata, ktoré v skutočnosti v preklade znamená podľa miery, aká bola vymeraná alebo aká bola vydistribuovaná. Vidistribu... Vidi... Takže je otázka, koľko Božej moci sme vydistribuovali v modlitbe v smerom na lupia, našu rodinu, smerom na naše deti, proste na situácie, ktoré chceme zmeniť, na, na vzťahy, možno na financie, v otázke zdravia. Takže e, odpovedí je v tomto slovíčku podľa. Koľko, koľko toho bolo vydistribuovaného z našej, z našej strany? Pretože Bo, e, Bo, Božie slovo hovorí, že Boh už urobil všetkú prácu. On už nemá čo viac urobiť. Teraz je to na nás, koľko moci vydistribujeme e, v modlitbe. E, vyzerá to tak, že Božia neobmedzená moc je obmedzená iba našimi modlitbami. Božia neobmedzená moc v mojom živote je obmedzená mojou modlitbou a Božia neobmedzená moc vo vašom živote je obmedzená vašou modlitbou. Prvá vec, ktorú sme si povedali, povedali sme, že si povieme tri dôvody, prečo sa modliť. Prvá vec bola, že Boh vložil jeho moc do nás. Druhá vec, moc, ktorá bola do nás vložená, túto moc musíme uvoľniť skrze modlitbu táto moc sa uvoľňuje jedine skrze modlitbu. Ježiš pripodobňuje moc, ktorú máme k rieke. Ján 7, 37, 39 je napísané. V posledný veľký deň slávnosti stál Ježiš a volal. Ak niekto žizní, nech príde ku mne a napije sa. Ako písmo hovorí, rieky živej vody potečú zvnútra toho, kto verí vo mňa. A to povedal o duchu, ktorého mali prijať tí, čo uverili v neho. Takže sa pýtam, aká široká je rieka, ktorá vytika z tvojho vnútra. Je to široký prúd, alebo je to iba niečo, čo kvapka na základe tohto verša? Toto slovo je napísané... Uh, poťažne na, na, na obdobie, kedy v Jeruzaleme bol 8-dňový sviatok. Oni sa 7 dní modlili za dážď, modlili sa za živé vody, aby prišiel dážď a potom začalo pršať. A oni sa 7 dní modlili a uh, vtedy vystúpil Ježiš a povedal, ja som tá živá voda. Takisto je to pripodobnenie k veršom, ktoré sú v starej zmluve Zachariašovi 14. kapitole, kde je napísané, že ešte vystrisknú živé vody z Jeruzalema a taktiež v príbehu, kde Mojžiš hovoril k úskale a voda vytriskla zo skaly. Takže ja znova mám otázku, koľko živej vody, koľko tej moci, pretože tá moc to je Svetý Duch, ktorý je v nás, koľko, koľko vyteká z nášho vnútra naproti tým e, situáciám, ktoré potrebujeme v našom živote zmeniť. To si každý asi musí zodpovedať sám. E, niekedy to vyzerá tak, že e, máme viac viery na to, že potečie horúca voda z vodovodného kohútika, ako na to, že e, e, Boh odpovie na naše modlitby, lebo Neviem, či to poznáte, ale možno niekto, kto býva na vyššom poschodí alebo v rodinnom dome. My to tiež tak máme, že pus otočím kohutík, čakám na teplú vodu a ide studená voda. A ja čakám a čakám a čakám. A čakám dosť dlho niekedy a nakoniec začne tiec teplá voda. Ale modlitbe veľakrát robíme to, že otočíme kohutíkom, nedeje sa to, čo by sme očakávali, zavrieme kohutík a viac sa nemodlíme. Takže čakáme viac na tú teplú vodu, ako čakáme na odpovede našich modlitieb. Takže máme čo zmeniť možno niekedy, niektorí. Ja určite. Uh, Eliáš sa modlil uh, sedemkrát, napriek tomu, že Boh mu dal slovo a dal mu zaslúbenie, že bude pršať. Napriek tomu, že mal slovo, vedel, že sa to udeje, veril Bohu, modlil sa sedemkrát, pretože vedel, že v nebi je, v ponebeských oblastiach prebieha boj, prebieha vojna a vedel, že modlitbou potrebuje stiahnuť vybojovanie tej modlitby sem na zem. V podstate uvoľňoval Božiu moc. Takisto v prvom liste kráľov, 17, v prvom kráľov 17.22 je napísané, keď sa modlil za syna, za vzkriesenie syna v dovi zo Sarepty. Hospodin vyslyšal Eliášov hlas a život dieťaťa sa vrátil do jeho tela, takže ožilo. Hospodin reagoval na hlas Eliášov. Nereagoval na jeho zbožné túžby, priania, reagoval na jeho hlas. Tam prišla reakcia. Taktiež Daniel, Uh, poznáme príbeh Daniela. Uh, Daniel sa modlil 21 dní, uh, môžeme dať na obrazovku Daniel 10, 2, 3 a 12 verš, je napísané V tých dňoch som ja, Daniel, 3 týždne truchlil, nejedol som chutný pokrm, meso ani víno sa mi nedostalo do úst, vôbec som sa nepomázal, kým neprešli tri týždne a v 12. verši napísané. Potom mi povedal, neboj sa, Daniel, lebo od prvého dňa, keď si v srdci zaumienil chápať a pokoriť sa pred svojim Bohom, boli tvoje slova vyslyšané a ja som prišiel práve kvôli ním, ale knieža Perského kráľovstva stálo proti mne 21 dní a Michael mi prišiel na pomoc. Čo povedal? Povedal, že od prvého dňa, ako si sa modlil, som opustil nebo s odpovedou pre teba. Od prvého dňa, ako si sa modlil. Ale v nebesiach je vojna a práve preto, že ty si vytrval v tej modlitbe, bol som schopný doraziť s odpovedou tebe. Čo myslíte, čo by sa asi stalo, keby sa, Elia, keby sa Daniel prestal modliť na 20. deň? Pravdepodobne by sa nič nestalo, neprišla by žiadna odpoveď. Božie slovo v Efeským nám hovorí, že my sme už boli požehnaní každým požehnaním duchovným v ponebeských oblastiach. Takže na základe tohto slova, koľkými požehnaniami sme už boli požehnaní? Každým požehnaním, všetkým požehnaním sme už boli požehnaní. Vec je hotová. Už nič viac sa neudeje. Ježiš už znova nevystúpi na kríž ani nezíde z kríža na Božej strane je hotové všetko. Takže to, nakoľko tie veci my vzťahneme na zem, už závisí len od nás. Božie slovo hovorí, že my sme boli každým požehnaním požehnaní. Takže pokiaľ nám chýba nejaké požehnanie v akejkoľvek oblasti, je to len na nás, nakoľko sme rozhodnutí tieto veci vzťahovať na zem v svojich modlitbách. Takže Prvú vec sme si povedali, Boh vložil jeho moc do nás. Druhá vec, túto moc musíme uvoľniť. Tretí a posledný bod, Boh vložil jeho oheň, jeho moc do našich modlitieb. Zjavenie 5.8 nám hovorí. A keď vzal knihu, štyri bytosti a 24 starších padlo pred baránkom. Každý mal citaru a zlaté čaše plné kadiva, to jest modlitieb svetých. Na základe tohto verša kde sa uskladňujú naše modlitby, ktoré sa modlíme. Kde sa uskladňujú? V čašiach. Sú nejaké čaše, ktoré sú plné našich modlitieb, alebo ktoré sa postupne naplňajú. Čítame zjavenie 8, 1 až 5 kapitola. A keď otvoril 7 pečať, nastalo v nebi ticho, asi na pol hodinu. Počula som na základe tohto verša, že vraj ženy sa do neba nedostanú, lebo tam bolo pol hodinu ticho. Ale zase, to sú také zlé jazyky, ale som počula aj iné zlé jazyky, ktoré hovoria, že ani niektorí kazatelia sa tam nedostanú. Že... <laughs> ale to tým kazateľom nehrozí. <laughs> Iba kazateľka možno niektorým. <laughs> Dobre, takže bolo tam ticho. A čítame ďalej. <laughs> Potom som videl sedem anilov, ktorí stáli pred Bohom a dostali sedem trúb. Iný aniel prišiel, postavil sa k oltáru so zlatou kadidelnicou a dostal mnoho kadiva, aby ho pridal k modlitbám všetkých svetých na zlatý oltár pred trónom. Dym kadiva vystupoval z anielovej ruky pred Boha k modlitbám svetých a aniel vzal kadidelnicu, naplnil ju ohňom z oltára a hodil ju na zem a nastali hromy, zvuky, blesky a zemetrasenie. O čom tu hovorí slovo? Sú tu sú tu čaše, ktoré sú plné našich modlitieb a dým z tých modlitieb vystupuje priamo pred Boha. A ďalej tu hovorí slovo, že je aniel, ktorý má takú prácu, také zamestnanie, ktorý zoberie oheň z Božieho trónu od oltára a pridáva ho k našim modlitbám a potom ho hodí na zem. Sem na zem. Toto je ten istý oheň, ktorý pridáva, ktorý padol na karmeli. Toto je ten istý oheň, ktorý padol na letnice. Tento oheň ten aniel zoberie a pridá ho k našim modlitbám. Takže mám na nás všetkých jednu otázku. Aké plné sú naše čaše? Naše čaše modlidieb. Pretože tá čaša modlitby za rodinu, za deti, za zdravie, za vzťahy, tá čaša musí byť naplnená. Potom začne pretekať dým z nej začne vystupovať pred Boha, príde aniel, pridá oheň z neba a hodí na zem. Takže mám otázku, aké plné sú naše čaše. Pretože keď sa naplnia, začnú sa prelievať a veci sa začnú diať. To je otázka, ktorú si musíme zodpovedať asi každý sám. Aj čo sa týka jednotlivých situácií. Aj čo sa týka služby, možno mážosti, možno veci, s ktorými bojujeme, čohokoľvek. Toto bola vec, ktorá sa má dotkla, týmto som sa vám dnes chcela prihovoriť. Nech Bože slovo pracuje v nás, nech sme ľudia modlitby, nech sme církev, ktorá sa modlí, nech sme rodiny, ktoré sa modlia, nech sa obracajú naše deti a všetky veci, ktoré, za ktoré bojujeme pred pánom, nech nám dá Boh milosť, aby sme boli verní, aby sme vytrvali v modlitbe. Nech vás mám požehná a ďakujem, že ste si ma vypočuli.